Chápeš, to má uvidieť cez kokot. Cez dvere. Jeble. Drž piču. Mám falošné oči, ty kokotko? Prijebané decko. Skurvené. To jak sa môžeš prísť, ty kokot, na toto vyprávať, ty prijebaný? Ja som ojebávač? Retardovaný kokot, chlapci. Ale ty si úplne inde svojho. Do piče! Ticho buďte! Mám 50 pred unimom, dvaja. Normálne sa obesím na sluchátkach, ty kokot, skurvený. Na týchto kurvách sa tu obesím, ty kokot, vyjebané. Skurvený, tu... Prijebané sluchátka, skurvené. Nervy mám jak kokot. Rozhral som si ruku, rozjebal som ich na prach, chápeš? Čo mám rozbiť? Čo mám rozjebať, chlapci? Čo mám rozjebať, ty kokot, skurvený? Prijebaná stolička, skurvená. Ja tu rozjebem nožom, ty kokot, fakt. Double! Double! Hej! Dobre! 91! Sú tu kurva dole už pri schodoch do piče! Prijebaný kokot, ešte sa dvere zavrel kokot pojebaný čínsky. Japonský, jeblý, emigrantský. To je kokot! Prasa jeble pojebané.